Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Nachádzame sa v Šali, ideme za 7-ročným Marcelkom, ktorý trpí leukémiou. Skúsme sa vrátiť na úplný začiatok. Čo sa s Marcelkom dialo v období, keď ste si prvýkrát všimli, že niečo nie je v poriadku? On bol strašne bledý, nechcel jesť, málo pil, tak potom sme išli na odber krvi jeho obvodnej doktorke a zistili, že má málo krviniek červených. Tak potom sme išli nie do nemocnice, do Nových Zámkoch a tam zistili, že je najprv anemický. Dávali mu všelijaké vyšetrenia, dávali mu potom transfúziu krvi. Chvíľku bolo dobre, ten týždeň bolo OK, všetko. Len potom sa vrátil do školy, bol tam nejaké 3 dní a zase bol nevládny, nevedel chodiť. A potom sme išli na kontrolu do Nových Zámkoch na hematológiu a odtiaľ nás museli prevážať vrtuľníkom do Bratislavy. Ako vyzerali prvé dni a týždne po stanovení tej diagnózy? Potom ho operovali, dávali mu port, čo mu chodili chemoterapie, brali mu krv a potom ustanovili tie chemoterapie. Vy ste vraveli, že tá liečba môže byť komplikovaná a niekedy sa musí dokonca ešte odkladať. Ako vyzerá váš bežný deň v období, keď Marcelkovi klesnú tie hodnoty a liečba nemôže pokračovať podľa plánu? No tak to musíme čakať aj 2 týždne, že kým sa mu naberú tie hodnoty, aby mu bola podaná tá chemoterapia. Čo Marcelkovi v týchto chvíľach najviac pomáha, povedzme, že psychicky? Čo ho baví, čo ho teší, nad čím sa môže možno zasmiať? No keď ide ku krstnej napríklad, keď je vonku s kamarátmi, keď sa ideme niekde prejsť, napríklad do prírody a tak. Aký je Marcelko mimo nemocnice? No tak úplne ináčí chlapček to je. A to je vidno, že on sa teraz už viacej teší, že keď už sme menej tej nemocnici, keď sme teraz už viacej doma. A na čo by ste využili tie vyzbierané prostriedky? Využila by som to určite pre malého na liečbu, lebo chodíme ešte aj do Bratislavy na kontrolu, na Kramáre, tak tam potrebujeme na benzín, dezinfikácia, samozrejme, oblečenie, ide škola. Marcelkov príbeh ukazuje, že pomôcť môžu aj neznámi alebo cudzí ľudia. Ak chcete, pomôžte aj vy. Rádio Slovensko. Slovensku.